si to ideme ešte porozhliadať a prajem vám krásne ránko. Karin, ďakujeme veľmi pekne, pozdravujeme, bolo to zaujímavé, ale zaujímavá je aj téma, ktorú budeme rozoberať teraz v tejto chvíli s pani doktorkou Renatou Lenártovou, sulforafan v hlavnej úlohe. Ak ste nepočuli o tejto látke, tak zbystrite svoju pozornosť, lebo práve o nej sa budeme rozprávať. Dobré ráno, vítajte. Dobré ráno, pani doktorka. Čo je to sulforafan a aká je jeho úloha v našom organizme? Sulforafan je prírodná látka, ktorá sa nachádza v krížových zeleninách, ako je brokolica, kel a karfiol. A jej asi najväčší potenciál je protizápalový, a antioxidačný účinok a aj onkopreventívny účinok. A dôležité je, že vplýva alebo vie navodiť riadenú bunkovú samodeštrukciu, čiže tzv. Apoptózu a v tej súvislosti procesy, ktoré ochraňujú organizmus. Predpokladám, že z tej výživy, ktorú dnes príjmame, že ho nemáme dostatok. A preto ho treba príjmať možno aj inak. Pre koho je teda táto látka vhodná užívať v nejakej tabletkovej forme? A ja to doplním, aj keď jem napríklad veľké množstvo tých potravín, ktoré ste spomenuli, karfiol zbožňujem, pravidelne ho jem, kel a tak ďalej, brokolica. Určite najdôležitejšia je tá práve surová forma, ktorú nedokážeme prijať v takom množstve, ako by to bolo prospešné pre organizmus. A rovnako ešte veľmi dôležitá je kombinácia so špeciálnym enzymom myrozinázov, ktorý má tiež vplyv na pôsobenie práve sulforafanu v organizme, na jeho vstrebávanie a metabolizovanie. A tak potom to môžeme prijať vo forme kapsuly. Pre koho teda je vhodné takýmto spôsobom príjmať ten sulforafan? Sulforafan môže príjmať ktokoľvek, je prospešný pre každého, pretože naozaj vplyvy škodlivého prostredia a to, čo na nás pôsobí, môže práve sulforafan ovplyvniť. Tým, že sa vytvoria špeciálne protizápalové enzymy, ktoré ochraňujú organizmus práve pred tou nekontrolovaným delením budiek. Pani doktorka, ja vždy, keď už v dnešnej dobe niekto povie o niečom, že je to onkopreventívne a tak ďalej, tak ja sa vždy opýtam, že či existujú nejaké výskumy, ktoré nám to vedia potvrdiť alebo vyvrátiť, a túto otázku prirodzene musím položiť aj vám. Takže ako je to s výskumami, ktoré hovoria o onkopreventívnych účinkoch sulforafanu? Samozrejme, samotná téma sulforafanu je možno na vedeckej scéne asi 60 rokov, ale z posledných rokov by som spomenula niekoľko štúdií, ktoré boli aj publikované v časopisoch ako Cancer Prevention Research, či už v roku 2011, 2015, 2005, alebo aj z posledných rokov. A tie sa zaoberajú napríklad, tá štúdia z roku 2011 sa zapodievala práve pôsobením sulforafanu na ako keby zastavenie, čiže na inhibíciu rastu rakovinových buniek práve pri rakovine plúc. Sú štúdie, ktoré sú zamerané na rakovinu prsníka, na rakovinu pankreasu. Takže naozaj je niekoľko štúdií a vedecky podložených faktov. Je to zaujímavé, pokiaľ vás táto téma naozaj zaujala, tak nech sa páči, pani doktorka zostane na telefonickej poradni na čísle 02 6827 4444. No a Dominik má pre niekoho z divákov pripravenú aj cenu? Áno, je to diváčka, ktorá sa zapojila do ranej témy, Vierka, ktorá píše, že miluje prácu v záhrade. Ako môžeme vidieť na fotografiách, tak už má úrodu reďkovky a šalátu zozbieranú, takže jej prajeme všetko dobré, pretože sa chystá ešte rajčiny, papriky a kalera pestovať, no a práve ju odmeníme. Získava balíček Nutraceutika Sulforafan Extra 60 a balenie Sulforafan Extra XL Pure Gold, určených na prevenciu voči kritickým diagnózam a proti zápalovým ochoreniam. Balíček venuje spoločnosť Carnomed SRO. My jej gratulujeme a posielame ceničku. Blahoželáme, pani doktorke, veľmi pekne ďakujeme. Jej už môžete od tejto chvíle telefonovať a pozrám sa, že my už od tejto chvíle môžeme degustovať. Patrik Andrejčák dnes pripravuje rakúsko-uherské menu, ale je to šmrcnuté takou modernou gastronómiou, vyzerá to úžasne. Páťo, čo si vytvoril a pripravil? Pripravili sme si tu teda sivoňa, o ktorom som vám už vravel. Potom tu máme cuketové šišky s cuketovým velutom a domácim tvarohom.